dneska to budeme u Katiciet demo. Zase to, je to vlastne to stejné, ako som hovoril, rozhovor, chápete? Tu bol a ideme na tento. Už sme tu na Jade, tu je nejaký Bela, nejaký žlták. Počkaj, my potrebujeme nájsť ten poklad a musíme im to teraz dať. Z-kom, I-čkom, pomačkám hociaké klávesnice. Mačkám všetko, čo môže, ale nič. Hej! Aha, medzerník. OK. A vidíte, už ten pytel nemám. Tu nabudu aj dráci, bože. Kam som sa tu dostal? Pomoc! Poď. Konečne. Vypli sme prechalače tam. Doslova ja som to mohol logik. Som to mohol urobiť, že logicky, lenže ja ne. Chcel by to nejakú zeleninu. Do mého stánku, mám pocit. Drakovia! Dobre, tí drakovia boli celkom easy, čo si ty? Čo to nám máš? Aha. To na nič nevedie. Ma skemli. Si ma skemli, vyskemli. Prebehni to, prebehni to. Prebehnul som to. Prepač Bobíku, prepač, neviem kto. Prodávač Bobíkov, neviem. Budeme mu hovať prodávač Bobíkov. Máme už tie zeleninku. Poď, dáme ti zeleninku. Papaj. Ten stánok sa vie teleportovať okam. Má to nový veľmi logické. Že je to, že nevrátila sa zo školy tie, ktorí vedia čítať, tak sú logickí. Jak je v tom inventáre, bože. Škoda, že tam nepobehuje. Akže čo? Mňa tu dali pomoc, ona mama v kapse. Škoda, že to nemôžem ísť do školy. Nemôžem ísť, by som to zbil učiteľku. Čo teraz? Čo tu máme robiť? Sakra. Nič tu nevidím. Čo tu mám sakra robiť? Jak som sa tu vôbec dostal? Nasledujem cestu. Cesta bude určite svatá. Tu na nič není. Tak ja som slepý, alebo čo? Tam som niečo videl, tu na. A tam sú tí. Čo by sa tu malo diať, taká. Au! Pozri, som si to uložil. No
tak to ma vystrašilo. To som sa skoro posral. Dobre, chcete peniaze, to ja viem. Tu na niečo. Tu je tá zeleninka, peleninka. Poďte, počkať. Medzerníkom. Nazdar. Nazdar. Ja chcem bobíkov. Ja chcem... Vlastne bobík má stejnú barvu ako toto, tak ako tí koiny, tak čokeč. To sú bobky bobíka. Dávalo by to smysl, že to sú bobky bobíka. Však on tam má zeleninu, to je logický teda, dedek. Ideme cez dinosaury. Mňam. Ahoj. 3, 2, 1. Dinosaury, au. Som neschopný. Ja som totálne neschopný, ja neviem ani meknúť doslova. Keby nás tu otravovali nejaké žaby, tak aby, chápete, toto určite logické je. Otvor sa. Sezame, otvor sa, neviem ako to je. Takže mne je to úplne jedno, ako to je sezame, niečo. To je niečo so sezamom. Seznam. To je seznam. To všetko poznáme. Mňam. Dva. Oni chcú tu nevyšla ani. Mám pocit, že oni sa len budú aj tak báť. Že nešiel do školy, aj keď sa Štrajzi skončila výuka. To je veľmi logické. A zdaj. Ja si viem, kam sme mali ísť. Tak to som pekný logik. Co pak? Ty... No. Nová zbraň! Ta bude bez tak v tom. Počko, plus dajte mi ďalšie levely. Konec téma. Ne! Stánok. 150, 200. Matanoj. Aha, ja som si to kúpil, no tak ja som logik. 150, tu si ideme farmiť. Poď ďalej. Ideme farmiť do tohoto levelu, poď, ideme farmiť. Ideme farmiť koníky. Keď budeme mať koníky, to nezajíma nič iné ako koní. Nič iné ma nezajíma. Som tu len pre koiny.
Všetko toto hrajem len pre coiny. Po 2, mňam. Tak, poď, mňam. 106, potom 150. Možno by som si nasetil 150 a uvidíme, koľko by mi zostalo. Čau, umri. Hudej. Mňam. Toto berem tak. Ako sa tu sobe cez tie pichla? Či to je normálne preskočil ako svajtu? Ďalej! Skočil? Je mu niečo? Je mu hodne. Coiny! Mňam. Yes, coiny! Teraz ideme do tohoto levelu. A budeme tiež zbierať coiny. Potom budeme... Potom pôjdem aj preto. A teraz by mi to malo otvorené. Čo? Mňam. To je chutné. Mňam. Au. Poď, rýchlo. Poď, rýchlo. Mňam. Au. Škoda. Tak. Poď ideme žrať coiny. Mňam. Počkať! Á, ne, ja som si myslel, že to bude navazovať na diery, škoda. Poďte rýchlo. A popravde, toto už je moc dlhé.